ktorú dneska dostáva. To si pekne povedal, a to je potom to, že o čom my väčšinou diskutujeme, že aké sú v tých knihách totálne nezmysly, alebo že kde to tam zvláštne škrípe. Keď má kniha aj dobrého editora, dobrého redaktora, ten všetky tieto veci krásne odstráni alebo predebatuje to s autormi. Takže som rád, že ste aj pani Natašu Ďurinovú spomenuli. Tá Helena, ktorá sa ti tak páčila, tak ona vlastne nebola až tak rozpracovaná a ona mi telefonovala a povedala, no prečítala som to, je to dobré, ale vieš čo, tej Helene treba ešte niečo, že to by trebalo tak rozvinúť. Ja hovorím, myslíš? Áno, tak sme to rozvinuli a nakoniec je z toho takáto dokonalá vlastne. Helena je úžasná postava. Takže... Už len kvôli Helene si to prečítať. Dobre, tak veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, že ste prišli a ak by teda mal ešte niekto nebodaj záujem nechať si knihu od oboch autorov aj podpísať, využiť chvíľu krstu a toho, že sú tu obidvaja spolu, tak nech sa páči.